predtým, než vám dám priestor na vaše otázky, by som poprosil oboch trénerov na zápas. Pre hosti, máte slovo. Hello to everybody. Just not easy to prepare the game. We didn't know who will play in home team, but I think that we did it well. We play also well, and I think that we deserve to win today. We played on a really difficult pitch against an opponent who was fighting for the points. We created some chances. It was not easy. And with these 3 points, we have to be satisfied because of, I think, a really difficult situation for each club and for each of us. Pán, dobrý večer. Dnes nebolo ľahké sa na Michalovce pripraviť, keďže sme nevedeli presne, kto v týme bude hrať, kto v nich nastúpi. Myslím si, že sme dnes zvíťazili zaslúžene. Bol to bojovný duel, samozrejme na neľahkom teréne. Takisto Michalovce bojovali a dali dohry všetko. My sme si vytvorili dostatok šanci, dali sme 2 góly, takže v tomto náročnom období, ktoré je náročné pre samotný futbal, pre každý klub, si veľmi ceníme tieto 3 body. Ďakujem. Mali sme v začiatku problémy so zostavou, ale myslím, že ten prvý polčas sme prehajdakali. Hrali sme veľmi ústrachane, až s prílišným rešpektom. Bez agresivity v osobných súbojoch a aj keď Slovan bol lepší na lopte, ale nejaké veľké šance, možno až na jednu šancu tam nejak si veľa nepracoval, ale my sme mali veľmi zlý prechod do útoku po zisku lopty a preto sme nebolo to dobré v tej útočnej páze, ale tady sú voľmi chýbala nám väčšia agresivita a až prílišný respekt. Druhý polčas sa to zmenilo, začali sme byť viac dostupovať tým hráčom, začali sme získavať tie lopty, ale chýbala nám škoda šance Tajva. Škoda, že skončila gól, možno ten zápas by bol iný, ale hovorím, v tej útočnej fáze dneska to nebolo dobré, ale hovorím, na tie problémy, ktoré sme mali zostalo, tak chlapci si zaslúžia pochvalu a Slovan dal goly, tak blahoželám víťazstvo. Ďakujem, nech sa páči, prečo na vás otázky, keďže máte ten mikrofón, tak na vás otrenera. Andrej, nakoľko to bude ťažké vyskovať KDM pre dnešný zápas? Tak chýbalo nám jeden z hráčov, ktorý kvôli covidu a plus chýbal Kolesa, takže to je prakticky celá jedna. 11 hrali ďalší hráči, takže všetci, ktorí dneska nastúpili, sú v kádri, takže mali šancu sa ukázať a hovorím. Myslím si, že proti Slovanu neodhrali zlý zápas, aký hovorím, hlavne ten prvý polčas až s prílišným rešpektom. Bolo cítiť pre zápasom také nadšenie, radosť tých mladých chlapcov, že môžu viacerí z nich debutovať? Bola aj tá atmosféra, alebo horšia preto, lebo sa tie boli oslabení? Myslím si, že celý týždeň bol taký rozbitý už kvôli tomu, keď nám pribudali tie prípady a nebolo ľahké sa pripraviť na ten zápas, keďže sme až v piatok sme vedeli, že s ktorými hráčmi môžeme počítať, takže bolo to ťažšie, ale mrzí, samozrejme každá prehra ma mrzí, ale musíme sa dostať z tejto situácie a verím tomu, že reprezentačná prestávka nám pomôže a všetci hráči, ktorým prajem hlavne skôr uzdravenie, nech sú všetci zdraví, aby sa potom mohli pripojiť a zapojiť do tréningového procesu. Čepi, našiel si nového stopera, kapitánovi? Tak hľadali sme tam nejaké alternatívy a predsa nie je jednoduché hrať až pobožne proti Slovanu. Na pozícii stopera myslím si, že si jediný, ktorý to aj zvládol dneska, Igor, takže ostatných hráčov som si nevedel predstaviť na tejto pozícii, ale tam nebol problém. Na tejto pozícii problém bol niekde iný. Zé, blí! Zé!
chlapci v žltom modrom, víťazí.